Milí diváci Bulváru, vítame vás pri tomto špeciálnom videu. Dnes vám chceme ukázať, aká je zubná hygiena dôležitá. Máme tu na to pripravenú výbavičku, takže kúpili sme si, ako ste už mohli vidieť na Instastory, zubné kefky, máme aj zubnú pastu. Áno, takže poďme zistiť, ako budú ľudia reagovať na to, keď je niekto naozaj pedantný a poctivý v zubnej hygiene. Poďme si umyť zuby? Poďme si umývať zuby. Tak, poďme na to. Nepotrebujeme by ste nám poháriky? Iba na chvíľočku. Nevadí? Prosím vás? Môžeme sa niečo opýtať? Mohli by si nám podržať poháriky na chvíľu? My robíme taký experiment, iba nám to na chvíľu podržte. Oni nerozumejú. Zase nerozumejú. Vidíme? Áno. Ďakujem, ešte zubnú pastu. Páči sa? Midnight Oil! Dobre, pokračujeme ďalej. Poďte sa. Ahoj, toto počilujeme. Čo si myslíte o umývaní zuby na verejnosti? Myslíte si, že dentálna hygiena je dôležitá? Je. Je? A to som teda rád. Dobrý deň, prosím vás, čo si myslíte o umývaní zubov na verejnosti? Myslíte si, že dentálna hygiena je dôležitá? Je dôležitá, ale nemusí byť na verejnosti. Dobrý deň, môžem otázku? Radšej. Chceme to teda skúsiť v dopravných prostriedkoch. Počkaj, nedá mať pastu? Dobrý deň, prosím vás, mohol by som sa opýtať, čo si myslíte o umývaní zubov na verejnosti? Myslíte si, že dentálna hygiena je dôležitá? Dobrý deň, prosím vás, môžem sa opýtať, čo si myslíte o umývaní zubov na verejnosti? Myslíte si, že dentálna hygiena je dôležitá? Je dôležitá, ale ja už som na nich zavolala policajtov, takže... Všetko to za chvíľu poviem. Dobrý deň, mohol by som sa opýtať, čo si myslíte o umývaní zubov na verejnosti? Myslíte si, že dentálna hygiena je dôležitá? Áno, až na to, že to nám ostalo zrovna tam, kde sa jedia. Fúha, extrémna odpoveď. Podržíte nám pohárik, prosím vás? Určite áno. Aj Veroniku? Určite áno. Dobre, ďakujeme. Tak sme zistili, že Slováci majú záporný vzťah k dentálnej hygiene. Ak chcete vy svoju dentálnu hygienu zlepšiť, dajte nám odber na YouTube a follow na Instagrame a ste zapojení do hry o tieto skvelé použité kefky Veroniky Naďovej a Martina Drugdu. Pekný deň, majte sa!